Ahojte, idem si dnes s vami natočiť video na, dajme tomu, také príležitostné líčenie, pretože tu mám nejaké novinky, ktoré budem používať na líčenie klientiek, keď sa mi tie veci osvedčia. Takže idem to skúsiť s vami, uvidíme, ako to bude fungovať. Čím začnem? Mám aj nové húbky, tuto mám už navlhčenú. Je úplne mäkunká ako obláčik, naozaj príjemná, ale som teda veľmi zvedavá. Keďže to chcem používať na zákazníčky nevesty, tak potrebujem to odskúšať aj na sebe, že ako sa to bude správať s tým make-upom, ako bude fungovať. Začnem plampovačkou od Farmacy, ale toto robím len na sebe, nerobím to na žienkach, pretože plampujúce lesky štípu. Nie každý má ten prach bolesti taký vysoký, takže radšej to dávam iba na seba, nedávam to na ženky, aby teda sa nebáli, že im niečo spôsobujem, keby ich štípu pery. Čím začnem, je táto podkladová báza od Too Faced. Ona obsahuje vlastne 12 zložiek, má aj SPF 50, ja som si SPF dala, nevadí, SPF nie je nikdy dosť. Som na ňu úplne že zvedavá. Chcem vedieť, že akú to robí tú pleť. Malo by byť hydratačná, čiže to naozaj potrebujeme. Vyzerá to dobre, tá pleť sa naozaj je taká rozžiarená. Stiahol to aj pory, čiže to dosť dobre vyzerá. Musím si trošku vyčesať obočie a fixnúť. Na to používam teda gelik od Farmacy. Takže takto. Treba si tie chlopky takto začesať do toho opačného smeru, aby sa tam ten gel dostal. A potom teda takto, hej, nejak začesať. Keď mám jedno obočie vyčesané a druhé ešte nie, tak tu úplne, že krásne vidieť to zdvihnuté oko, to zdvihnuté obočie, ten väčší priestor obočia a oka, proste, čo vám tam vznikne. Obočie si robím na začiatok, robím si to pred make-upom. Make-up idem použiť tento Estée Lauder, ale mám tmavý odtieň a ešte, čo som teda objednala pigment, vlastne presne pre takéto prípady, že keď máte tmavší make-up, dáte si tam tento pigment a on vám teda ten odtieň zmení. Vidíte? Proste ja som bledulka, toto je tmavý make-up, ale chcem aj vedieť, či vlastne nejak nestratí tie vlastnosti, ktoré ten make-up má, teda, že sa neutiera, že naozaj proste drží ako pribitý. Vidíte, ako sa to proste zosvetľuje? Pod oči som si nedala, idem si dávať korektor. Menej produktov, tým lepšie, pretože potom vám to tam začne zaliezať do vrások a robia sa vám vrásky. Ak trošku necháte ten korektor pôsobiť, ako keby zaschnú, tak má potom lepšie krytie. Naozaj to funguje, ale robím to len na tom akné. Tento korektor inak akože od Catrice teraz používam naozaj, že každý deň. Tak som si ho obľúbila, keď sa mi nejdem si pre ďalší. Dám si štetec. Idem si dať túto, oni to nazvali, že bronzer, hej, je to tekutý bronzer od Catrice, ale má to úplne sivastý nádych, jednoducho je to skôr kontúra. Ak niečo prepálite, napríklad, že akože dáte si veľa toho, tak proste to stiahnete húbkou. Hej. Doberiem húbku, tu sa mi to neľúbi. To a vidíte, mizne to proste. Tá húbka si to nacúca.
ja čo zbožňujem, čo úplne, že zbožňujem, čo nebolo, keď som bola v puberte, tak je kontúrovanie. Tedy sa proste nafliaskal ten make-up, ostali ste ako zemiak biely a bolo. A proste, čo milujem, je to kontúrovanie a hlavne nosa, akože mám si aj bronzing krémový. Mám si túto malú tyčinku od Essence. Zoberiem si na to štetec. No a môžeme tento, čo som robila kontúry. A takto si to teda naberám. A takto si to naďubkáme. Lícenku mám od Catrice, tiež krémovú. Tieto lícenky teraz, teda mne sa tento odtieň, tu mám čistú ruku, extrémne páči. To je teraz trend tohto roka. Proste nemá také líce, také marfuškovské, ale takéto nejaké. Skúsim to takto na ruku a nabrať na ten štetec. Bože, to je krásne, vidíte to? A ideme to teda všetko zafixovať púdrom. Na to mám tento púder od Deborah Milano. Mám čistú púvku. Na T-zónu určite idem s púvkou, čiže naberiem si ho. Trošku ho oklepem a teda očné okolie. Takto púvkou robím len T-zónu. Čiže okolo pier, okolo nosa, a teda túto trošku čelo, pretože inak nechcem byť prepúdrovaná. Čo sa s týmto make-upom veľmi ľahko stane, na zvyšok si beriem takýto veľký štetec a teda len to takto naďubkáme. A toto sú proste krémové kontúry, že ten púder to stiahne. Hej. Aj keď by som povedala, že tento púder to naozaj až tak veľmi nestiahol. Väčšinou tam stratíte tie pigmenty tých krémových kontúr. A toto vyzerá akože naozaj že dobre. Trošku to prejdeme, ale dobre. Idem si trošku doplniť obočie. Na to si zoberiem tieto Catrice malé tieniky. Idem s tým najblečím, pretože ja nemám tmavé obočie ani vlasy. A teda iba tak jemnúko doplním ten tienik. OK, spravila som si obočie. Pozerám stále na tú pleť, že ja asi ani to nejdem naozaj, že ten púder mi to asi nestiahol. Takže uvidíme ešte, keď spravíme oči. Či použijem paletku od Farmacy, túto Desert Suns. Nevedela som sa inak naozaj že rozhodnúť, ktorú paletu si kúpim, pretože sú brutálne pekne vyskladané, čiže určite si kúpim ďalšiu. Ale teraz som chcela túto, pretože je taká, že aj neutrálna na bežný deň, ale má tam aj tie lesklé tiene a to sa mi páči, hej, že dá sa naozaj využiť, že na bežný deň a tie lesklé, keď niekam idete. Tento ma neskutočne zaujíma, tak toto ako... Toto je krása. Zoberiem si tento úplne najblečší tieň. Prejdem celé oko ním. Naschvál som sa inak normálne, že nalíčila. Som zvedavá, že či budú opadávať. Blending a zoberiem si tento hnedý. A idem si teda ohyb oka spraviť. Akože toto, čo je, tak toto je že dobrá pigmentácia. Ťahám to až takto. Nech spravím taký ten cat eyes. To sa mi páči. Toto je wow. Toto je že krásny tieň. No a teraz, keď už začínam oči a pozerám na to, tak trošku potiahnem aj tú tvár, teda nakoniec aj tými púdrovými. Zoberiem si tento odtieň.
Dáme ho sem nižšie. Dobre. Ja nemôžem, tak toto je, že čo za pigmentáciu. A ešte opadávajú. Akože toto čo je. Toto dávam už iba pod ohyb do vonkajšieho kútika, čiže len tak nižšie. Keby ste vedeli, ako dlho som premýšľala, či si tú paletku kúpim. Keby som vedela, čo to robí, tak vám poviem, že toto by bolo prvé, čo by som si kúpila. Teraz si zoberiem taký nejaký menší šteček. Zoberiem si tento najbližší a teda dám ho sem na začiatok. Blending a takto trošku teda spojíme. Uši štetec, tú základnú hnedú. Potrebujeme teda aj na spodnú líniu. Idem si spraviť linku. Zobrala som si linku od Top Face, lebo som chcela gelovú linku, takže ona je takáto. Nemá byť vodeodolná, ale ja som ju skúsila a akože hneď dole. Takže ja si berem svoj skosený štetec. Idem do tej linky, takto jemne. Čo ale robím s linkou, že si dám maximálne tak je to ani do polky oka, proste to ťahám takto. Pretože keď si dáte linku na celé oko, tak vám to totálne to oko zavrie. Môžem povedať, že pracuje sa s ňou inak fajn. Celkom sa dá začistiť, kým je ešte mokrá. Trošku idem na líce dohodiť bronzing. Na to mám túto paletku od Farmacy 3 v 1. Takže beriem si bronzing, oklepem a trošku to tuto chcem doladiť. Inak ja už vôbec takto linky nenosím a už vôbec nie je čierne. Nemám to rada. Myslím si, že už proste ten trend tých liniek s tieňom je oveľa krajší. Licenku, túto God is Glow od Farmacy, to je ako topka. Takže takto je trošku. Ešte si berem naspäť túto paletku 3 v 1. Dám si rozjasňovač, ktorý si dám nad hornú peru. A takto. Čiže sem a na nos. Takže berem tento tieň nádherný a dám si ho takto prstom na stred viečka. Na stred a ťahám to až k tomu končeku. No a zoberiem si ešte ten základný blending a tak toto trošku teda rozblendím. Beriem si čiernu ceruzku a tu si dám do vnútornej linky. Tie oči sa mi fakt páčia, ten trblietavý je nádherný. Špirálku si dám Infinulash, pretože táto robí proste efekt umelých rias a fakt je to tak. Čiže tam dneska umelé riasy ani nebudem dávať. Toto je jedna vrstva, tá maskara je čierna. Krásne oddeľuje myhalnice. Ja si dávam 2 vrstvy, pretože ja milujem výrazné myhalnice. Ja si to robím aj na bežný deň a zase k tomuto líčeniu sa to aj žiada. Na pery, čo tu mám, je Maybelline.
Liečenie nikdy nie je dokončené, kým nemáte rúž. Ja si ho dám takto. Ešte, čo by som ale mohla, zoberiem si ešte túto paletku, nejaký malý šteček a do vnútorného kútika oka si teda dáme rozjasňovač. Teda, keď mám všetko hotové, tak tu mám tento Skin Booster fixačný sprej s niacinamidom a s harmančekom. Je to tiež od Deborah Milano. On má byť dlhotrvácny však fixátor a proti oteru. Toto je môj dnešný make-up look, teda s použitím produktov nových aj teda staronových, proste produktov nových v mojom kozmetickom kufríku, ktoré teda budem používať podľa toho, ako sa mi osvedčia. Čo ale akože sa mi strašne páči tie tiene. Mi ešte veľmi páči je tá podkladovka. Toto akože určite tie pory proste mi krásne vyhladilo. Ak sa vám toto video páčilo, ak sa vám páčilo moje líčenie, tak budem veľmi rada, ak ma podporíte odberom, komentárom alebo lajkom na toto video. Ja som tu použila niektoré produkty, proste, ktoré bežne používam na seba, na bežný deň. Teda nepoužívam na žienky, ale som to tak nakombinovala, že s tým, čo som chcela vyskúšať, čo mám nové, čo teda chcem vedieť, ako funguje, tak som si povedala, že rovno natočíme video na nejaký takýto look a akože dneska u mňa čo vyhráva sú tie oči. Vidíme sa pri ďalšom videu, takže ma nezabudnite odoberať, aby vám neušlo žiadne nové video. Teším sa na vás a ďakujem, že ste to dopozerali až sem do konca. Ahojte!